Už nahráva? No poď. Poď predo mňa, alebo... No poď ešte. Poďme ďalej. Až po ten strom. Pozor, Maťko, pozor. Kubo, sem! Tak. Ale on nemá až takú techniku. No počkaj, Kubo. Wow. Si vyšiel na to. Nie. Také Jakub. Kubo, Oličko! Kúzať Oličko! Videli ste, jak dával nos? Iba takto šiel, čo? Elegantný. Poď si naraz! Ničo! Prečo nejdu naraz? Poďte naraz, prosím vás. Aj to je nám postaviť. Aj ďalej. To je nová technika. A to by dobre, dajte to ešte raz, prosím. Daj mlínske kolo a potom sa šúka. Chodíš po rukách. To si zajímavé. Všetci naraz chodte, hej? Prosím. Dva. Aj ty. Nie, ja sa stretol. Ja som príliš vysoký na tento štýl. Naraz, Ivan! Hej, ja som Ivan. Ja dobre, ja No, nie. Čo nám pekného povieš? Ale... To musíš držať poriadne, Kikuša. Dobre, vyhral si, hej. Či si podbil to pán? Čo ste tie videá? To ešte raz. Ešte natáčam. Počkajte, teraz to vám... Dobrá, Majka. Čo urob? To príhoda odnova. A potom sa postavíš do stredu a oni okolo teba takto. To bude taký dobrý záber, že až. A ja ti budem od chrbca. A potom sa to dostriha. do kopca. Dej do kopca. Chodte jeden z jednej a druhý z druhej strany. Tak ja mám len stáť, hej? Ty máš len stáť a snímať.